pekne sa posaďte, posaďte sa a dúfam, že tak pomalky trošku vyžijete. Mojím dnešným hosťom je hosť opätovne, teda hovorím opätovne, po dvoch týždňoch hosť z takej umeleckej branže, pretože mal som pred tromi týždňami jedného hosťa, bola to teda spisovateľka. A mojím dnešným hosťom je opätovne, môžem povedať spisovateľka, aj keď teda za chvíľku sa dostaneme k tomu, že až nie až tak, alebo teda aspoň nie zatiaľ, ale každopádne je to odtiaľto rodáčka pani Brigantová, takže vítajte. Dobrý deň. No a teraz poďme do toho vysvetľovania, prečo som to tak obširne nazval, teda vás nazval, že ste a zároveň nie ste spisovateľka, teda máte za sebou nejakú prvotinu, ale... Tá prvotina je vlastne zostavená mnou, vlastne ide o knižočku, maličku lahučku pod názvom Anielské pierka. Zostavila som, graficky upravila a ilustrovala knižočku. Je to súbor citátikov o anieloch na 92 stranách a je tam 80 spolu, 84 citátikov. Mm-hmm. Čiže každopádne tým pádom nemôžeme vás nazývať autorkou, keďže nie ste autorkou. Autorom vlastne citátov sú tí múdri ľudia, ktorých uvádzam. Čiže môžeme hovoriť, že ste zberateľka? Môžeme. Aj tak to môžeme nazvať, áno. Dobre, no každopádne ste autorkou tých malieb. Jedna z tých malieb je aj zrovna za vami. Áno. A takéto malby sprevádzajú komplet celú tú knižku. A dá sa povedať, diváci sa momentálne dívajú na tie malby a na tú knižtičku. Na každej stránke je iná malba. Ja by som ako trošku opravila, to sú ilustrácie. Ilustrácie, aha, malby je niečo iné. A malba je tu za nami, áno, a malba je vlastne v technike. Ale ja to isté, čo vidím za vami, vidím aj v tej knižke. Áno, ide o to, že ja s tými ilustráciami som sa inšpirovala pre malbu v technike enkaustika. Čiže to neboli múzou. Aha. Tie ilustrácie. Mm-hmm. Čiže to je taký terminus technicus, hej, teda a zle som ho použil, hej, po tej odbornej stránke. No, ja skôr ako sa budeme tým malbám a ilustráciám teda venovať, ale vráťme sa ešte teda k obsahu tej knižky, ktorá sa volá Anielské pierka. Ano. Čo vy a anieli? Prečo Anielské pierka? Prečo Anielské pierka? Tak ja som sa k anielom dostala po veľmi náročnom období. A je to svet, ktorý dodáva určitú energiu, určitý pocit takého naplnenia a týmto svetom sa zaoberám. No a Anielské pierka som zostavila z toho dôvodu, lebo som chcela obohatiť v prvom vydaní svoju rodinu, priateľov a blízkych. Mal to byť taký originálny darček na Vianoce 2013, aj sa mi to podarilo zrealizovať. A som si nemyslela, že bude ďalšie druhé vydanie v troch verziách. Anglickej, anglicko-slovenskej. Slovenská je tá tretia. Slovenská. Tak čo tam teda nájdeme v tej knižke? No, teda obsahovo, už sme povedali. V tejto knižočke vlastne nájdete 84 citátikov o anieloch, ktorí hovoria o tom, alebo približujú svoj svet, aby nás trošku pozbudili v tom živote. Čiže nájdeme tam citátiky o priateľstve, o láske, ale najmä o tom, že ich jazyk je proste plný nádhery a je tam milión slov na lásku a jedno slov na nenávisť. Mm-hmm. No a vy ste to, čo citát, to iný autor? No áno, podobne. Pravda, že ten jeden autor má nejaké tri citátiky, ktoré som pravda, že našla s tým pádom v iných knihách a tým pádom som zostavila do tejto jednej knižočky, ale pravda, že sa tam nachádza napríklad jeden autor, jeden citát, alebo írske príslovie napríklad, alebo eskimácka nejaká legenda, proste... Je tam spoustu autorov, mohla by som povedať okolo tých 30-40, ktorých som natrafila v iných knižkách. Uh-huh. A čo tieto citáty majú spoločné? Spoločný prvok? Spoločný prvok je to aniel. Aniel, aniel. Čiže v každom tom citáte sa vyskytne v nejakej podobe teda slovíčko, alebo teda aniel. Aniel. Praví sa, že ľudia sú anieli bez krídel. Čiže keby sme mali taký ten nádherný ich jazyk, ktorý by bol bez nenávisti a žiarlivosti, hnevu a strachu, tak si myslím, že máme ten raj na zemi, ako sa povie. Len si ho treba tvoriť. Vy teda ste načrtli, teda, že po nejakej životnej skúsenosti alebo teda neviem čoho, nechcete viac o tom povedať, hej, že čo sa stalo vo vašom živote, ten zlom, čo vo vás evokovalo napísanie?
Áno, môžem kľudne stručne priblížiť. Ten zlom vlastne nastal dátumom 10.2.2012, kedy môj manžel sa ocitol po zdravotnom úraze v práci v náhrane života. A takýto zážitok vás prinúti zamýšľať sa nad životom, prehodnocovať ho. A čiže ten môj život sa skladá pred a po. Čiže pred úrazom a po úrazom, kedy vlastne prehodnotí svoje hodnoty a priority v živote. Mhm. A to vás teda prímelo napísanie, zozbieranie takéto? Zozbieranie, to ma potom prišlo obdobie, kedy som chcela znovu čítať, chcela proste jednoducho nasávať, už ten priamy život sme sa do toho kolobehu dostali a dostala som sa k knižočke Prebudili ma anjeli, k prvej knižočke od Lorny Birnovej. No a ten jej príbeh ma neskutočne tak nažhavil, že som zatúžila čítať ďalšie knižočky z tohto sveta, čiže sa mi dostávali aj do rúk, aj som si kupovala knižočky a bolo ich za rok okolo 50 kusov a práve z týchto knižočiek som nachádzala mnohé múdre, či už myšlienky, príbeh, ale hlavne to boli tieto citáty od tých múdrych ľudí. A tie som si počiarkovala, vypisovala, lebo mám takú mániu si vypisovať a tvoriť zošity a potom do toho nahliadnúť. A keď som chcela mať v ruke, že iba knižočku o citátoch o anieloch, tak som pravda, že aj patrala v kníhkupectvách v obchode, chcela som si to zakúpiť. Že čo neexistuje už? Áno, áno. A zistila som, že existujú také o láske, o priateľstve, o rodine, o šťastí, ale o anieloch nie. Pozerali na mňa, že taká predávačky, také niečo nie je. A ja som si potom povedala, až mám ruky, nohy zdravé, tvoriť, ja to spravím. A bude to vlastne originálny darček najprv pre moju rodinu, priateľov a známych, ktorí prežili to so mňou ťažké náročné obdobie, ale aj oni sami prežívajú rôzne obdobia. A že ich obohatím, trošku pozbudím pozitívne do toho jeho života, do ich života teda týmto darčekom. No tak sa im podarilo zrealizovať prvé vydanie. A bola som taká sama za sebou spokojná, že teda niečo je tu také, čo môžem dať svojim blízkym a ich srdciami za to stáli a stoja. No, na trhu je už teda 2 roky, predpokladám, teda od 2013 ste povedali, že... Rok, druhé rok. Vydanie. Je tak, druhé vydanie. Lebo to prvé vydanie to bolo iba 100 kusov a to som si hradila zo svojich súkromných zdrojov a tých 100 kusov to ste rozdali, hej? Rozdala, áno, tie Vianoce. Aha. Keď som prišla do vydavateľstva, tak pozerali po mne, že to si budete hradiť sami. No, áno, áno, a čo budete s tým robiť? A to nebudete predávať? Rieku, nie, to všetko rozdám, to ako oči na mňa, budete rozdať. Áno, áno, na Vianoce to všetko budú darčeky. Čiže, ako vravím, tie srdce mi za to stáli. Mm-hmm. A pre veľký úspech teda ste to sa rozhodli druhé vydanie už teraz aj pre verejnosť. Mm-hmm. Predpokladám, že už ju nájdu aj v tejto chvíli v dobrých kníhkupectvách. Mm-hmm. Si ju môžu kúpiť tí, ktorí budú mať záujem o takéto anielské pierka. Áno. Môžem aj tak tomu trošku pripomenúť. V kníhkupectvách nájdu zatiaľ slovenskú verziu, ale pravda, že sú tri verzie. Slovenská, anglická a anglicko-slovenská. A tu kľudne si môžu objednať aj v darčekovom balení prostredníctvom mailu Lubomíra Brigantová, alebo Brigantová Lubomíra, to je vlastne jednoduchý mail, moje meno. A môžu mi napísať a pošlo mi dobierkov. Pravda, že aj v knižniciach je slovenská verzia. Mm-hmm. Áno, som vás. Tú anglickú verziu vlastne som preto spravila, pretože ak si všimnete tie citátiky, tak tie citáty sú písané rôzno. Niečo je zvýraznené, niečo je väčšie písmo, niečo je menšie. A to sa tak trošku pohrávam s tým čitateľom, pretože podvedomie ho prečíta dvakrát. Prvýkrát prečíta ten citátik s tým veľkým písmenom a druhýkrát už ho prečíta celý. A keď to je v takejto anglickej verzii, kde máte väčší termín a väčšie slova postupne aj preložené do slovenčiny, tak to môže byť veľmi dobrá motivácia pre študentov, či už základných škôl, kde sa učia angličtinu, kde ten termín si ľahšie zapamätajú. Už vedia ho porovnať v angličtine a v slovenčine. Takže je to určitá, tá knižočka môže slúžiť ako prostriedok na výučbu a k rôznym takým termínom, aby si to ľahšie zapamätali. Mm-hmm. Dobre, tak prejdeme teda k tomu, k tým ilustráciám v tomto prípade, čo je vaše teda autorské už v tomto prípade. Tak čo to je? Ja viem, že to je nejaká špeciálne, ani ten názov som si nezapamätal, že akou technológiou sa to robí, takže skúste. No, tak skúste niečo. No, ilustrácie v samotnej knižke, v knižke sú robené akvarelom, na akvarelový papier, je to určitý spôsob rozpitia a tie samotné ilustrácie, ktoré sú tak krásne, keď sa to teda vysušilo, tá práca a podobne ma inšpirovali vlastne, už predtým som zaoberala technikou enkaustiky. A tá enkaustika je tak strašne slobodná a tvorivá, že tieto ilustrácie som si zobrala a pretvorila do techniky
tejto techniky enkaustika. Enkaustika je vlastne znovu objavená antická technika malovania horúcim voskom, kde je vosk včelí vosk a plus pigmenty. Uh-huh. A oni sa potom rôzne tie vosky tavia, pravdaže zohrievajú, či už na horúcej platni, alebo teplovzdušnou pištolou, alebo to volá fakt, že žehlička, alebo tá žehlička je ako prvotný nástroj. Nanáša sa na rôzne materiály, pravdaže ten papier musí byť špeciálne upravený preto, lebo tam pracujete s vysokou teplotou, na drevo, na plátno, na textil, na sklo. Čiže tie možnosti sú veľmi krásne, veľmi neobmedzené z môjho pohľadu a ja beriem enkaustiku techniku, alebo nazývam to, že udalosti v obraze. Stále sa môže pretvárať a môžete ju stále zohrievať, pretože pokiaľ nezafixujete, si poviete, že toto áno, toto je ten obraz perfektný, konečný. Mm-hmm. Takže pre mňa je exkluzívna, originálna, pretože neutvoríte v tej technike rovnaký obraz taký istý. Ako ja samotná autorka som vytvorila dokopy 40 diel, a pripravím autorskú výstavu v Žiari nad Hronom a nevytvorím znovu to isté dielo. V žiadnom prípade. Takže to je pre mňa aj keby ste chceli, tak sa to nedá v podstate, nedá sa lebo, to, lebo sa to rozteká, hej, áno, áno. Je to práca čiže s voskom. Takže vec náhody, otláčania, môžete tam pridávať ďalšie predmety, môžete robiť 3D do priestoru veci, čiže je to nádherná technika. Niečo klasické, akože máte na palete farby a chytro musíte namalovať, čest aj takým technikám, olejom, alebo akvarelu, ale toto je niečo také úžasné, že zohrejete vosky, robíte si to, nádherne vonia, meditujete, pritom dáte si sviečku, hudbu, čajík a jednoducho iba vypnete platňu, ktorá nahrieva vosk, odídete, necháte rozrobené dielo, prídete znovu, zohrejete a môžete ďalej pokračovať. Nemusíte čistiť paletu a znovu vytláčať a tým pádom nie ste v strate, aj keď tie vosky niečo stoja. Ale je to teda úžasné v tomto, že to je proste živelnosť, slobota, fantázia a ja používam v tej enkaustike neskutočne pestrosť farieb, duhovú pestrosť farieb a je to také, že máte chuť zahryznúť do toho, lebo to je, tá farebnosť je taká šťavnatá. Áno, no ja som práve chcel v ďalšej otázke, alebo teda také pripomienke mojej, že ja keď som sem prišiel na túto akciu, teda aj na túto výstavu, tak som mal strašnú chuť sa toho chytiť, len samozrejme sú to obrazy, tak som až dovtedy, kým ste vy nevyzvali k tomu, že môžu sa aj dotýkať. A celý čas som na tej prednáške aj rozmýšľal, že kto vie, ako by to chutilo. Ja som nevedel teda, že z čoho to je, samozrejme z toho vosku, ale tiež som mal chuť do toho aj zahryznúť, nielen chytiť to, ale zahryznúť. Čiže ozaj to evokuje, môžem to teda dať sám na sebe, teda povedať takto sprístupniť. A tie obrazy sú možno prídu také, že čo abstraktné, musím povedať, že skoro všetky sú abstraktné a využívam túto farebnosť, aby navodili práve tieto pocity, také živelnosti. A tú abstrakciu využívam na to, aby som vytvorila priestor u toho diváka ako človeka, aby sám dotvoril ten obraz so svojím prežívaním, so svojimi pocitmi a možno doplním so svojimi myšlienkami. Čiže zároveň to precíti a zároveň pri tom napadnú rôzne nejaké scenáre, asociácie. Čiže čo on v tom vidí, áno, hej, že nechcete vnúcovať svoju myšlienku, ale presne. Nechávate čiže nie je to také natácké, ale trošku sa trošku s ním hrám ako s tými citátmi. Takže dobre, a na záver teda, toto je teda vaša prvotina, nie ste autorkou, ste zberateľkou, až teda na tie ilustrácie. Je a pripravujete niečo vaše autorské? No niečo autorské by som áno chcela, budem ma inšpirovať k tomu môj synček a chcela by som vytvoriť a napísať rozprávky pre detičky, anielské rozprávky. Čiže zase námet anieli. Áno, áno, ja sa s tým už budem zaoberať celý život, mne sa tak prischlo a proste mi to blízky tento svet a ja sa v ňom cítim, takže mi tak prischol. A kedy to plánujete? Je to už tak v takom štádiu rozpísanosti, že eventuálne tento rok by ste to? Tento rok nie, pretože tento rok mám ešte veľa vecí rozbehnutých, ako autorská výstava v rámci enkaustiky. Knižočka sa bude uvádzať do života v Bratislave 3.12. Krstnou mamou bude Monika Jakubecová, ktorá napísala knižočku nádhernú na Slovensku pre Bíli Manieli. Takže tam je zase anieli, hej? Áno. Tiež ste sa spojili s autorkou, ktorá o anieloch. Tak to tak spájam. Pravda, že krstná mama k tomu prisúcha, nemôže to byť z ekonomického, technického. Proste, ako môže. Lebo niekto z podsvetia, hej, ako z opačného pólu, od čertov. Tak, no. A na to by sme vedeli veľa diskutovať. Dobre, ale tak to uzatvorme teda, že čo a ako sa to bude volať, neviete ešte, hej, tá knižička? Knižička ešte neviem.
neviete. Plánujem každopádne to, rozprávky túto, o anieloch pre deti. Túto tematiku, lebo mám pocit, že to nie, že tiež nie, na, nie, že nechcem povedať tak trošku komerčne, že na trhu, ale medzi ľuďmi neviem tak nájsť takéto... Sú to veľa, veľa rozprávok je, ale tak anielský, aby... Lebo tí anielikovia vlastne my to tak vnímame od narodenia, oni sú stále tu medzi nami a keď sa povie anielik, srdiečko, tak áno, bereme, máme anielik, bereme, že to je niečo príjemné, niečo úžasné. Nikdy to nespájame s niečím nepríjemným toho aniela. Čiže my ho máme vlastne darom do života, je tu pri nás, je stále pri nás a vníma nás a miluje nás takých ako v rámci podstaty, aký sme. Mm-hmm. Takže s takouto peknou filozofiou na konci, ja by som vám chcel popriať samozrejme do ďalších autorských prác, veľa úspechov a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem vám pekne.